Budem hovoriť o téme, ktorá je trochu morbidná možno, ale ja som na veci začal pracovať v 2017-18, takže je to viac menej také neplánované. Respektíve neúmyselné. Budem hovoriť o metaforách v súvislosti s chorobami. A už toto indikuje alebo nahovára povedzme nejakú spomienku na čítanie knihy Choroba ako metafora americkej autorky Susan Sontag. Knižka vyšla v roku 1977 v origináli a rok na to v nemeckom preklade. Susan Sontag, ako je známe, odmieta metaforizáciu choroby a poukazuje, a podľa mňa celkom legitímne, na výrazne negatívne efekty metaforicky vedeného patologického diskurzu. Nemecký literárny vedec Thomas Anz vo svojej habilitácii Medicína, morálka a estetika však zastáva názor, že hovoriť o chorobe znamená metaforizovať ju. S týmto názorom sa do veľkej miery stotožňujem a bude pre nasledovné úvahy a analýzy východiskový. Spomínané dve práce ale nebudú predmetom analýz, budú však tvoriť istý argumentačný matrix. V duchu Anzovho stanoviska nemecký teoretik jazyka Karl Bühler vyjadril funkcie metafory veľmi jasne, keď píše, citujem, metafora umožňuje opísať nové fenomény, iné opísať jasnejšie, neznáme približiť pomocou známeho a v prípade tabuizovaných tém metafory pomáhajú vyjadriť citlivé obsahy, aj keď spôsobom často zahmlievajúcim. Takýto funkcionalistický pohľad je aspektom, ktorý je vo výskume metafory výrazne zastúpený, vystihuje zároveň celkom presne to, o čom bude dnes reč. Na začiatku možno ešte sa žiada objasniť pojem analogizácia v názve prednášky. Ja predpokladám, alebo vychádzam z toho, že konštrukcie skutočnosti sú popredkávané analógiami, vysia tak povedať v analogických sieťach, alebo ako to presnejšie vyjadruje nemecký romanista Hans-Georg Können, nie každá analogia konštituje metaforu, ale každá metafora predpokladá analógiu. Metafory teda majú analogické korene a týmto sa chceme nejakým spôsobom prehrábať, ale zároveň musíme zohľadniť komunikačné, historické, psychosociálne a iné súvislosti, čo v procese generalizácie metafor pri extrahovaní metaforických konceptov nezohráva v podstate žiadnu úlohu. Preto tieto generalizácie na teraz necháme bokom, respektíve dotkneme sa ich iba partiálne. Korpus analyzovaného materiálu predstavujú texty z pozostalosti rakúskej autorky Ingeborg Bachmannovej. Sú to listy a koncepty listov, ako aj záznamy snov z obdobia po rozpade jej vzťahu s Maxom Frischom, švajčiarskym romanopiscom Maxom Frischom. Adresáti listov boli lekári, zápisy snov boli tiež vyhotovené na účely terapie. Tieto textové materiály, tieto textové dokumenty tvoria takú viac kontrastnú látku pre analýzu známeho románu Malina a dvoch nedokončených románov z cyklu Spôsoby smrti. Niekedy sa to objavuje v preklade Druhy smrti. Nasledujú autobiografické texty autorov Thomasa Bernharda a Fritza Zorna. Rakúsky autor Thomas Bernhard v rokoch 1975 až 82 vydal svoj päťzväzkový autobiografický cyklus a v roku 1977 vyšla posthum kniha Fritza Zorna s názvom Mars. A nakoniec, keď zostane ešte čas, by som potom chcel upriamiť pozornosť na román Katrin Schmidtovej Nezomrieš, za ktorý autorka získala prestížnú nemeckú knižnú cenu za rok 2009.
K tejto autorke musím povedať, že v roku 2002 utrpela krvácanie do mozgu a upadla do kómy, musela byť urgentne operovaná. A príčina tejto príhody bola ruptúra intrakraniálnej vakuovitej aneurizmy. To je taká cievna výduť, o tom potom presnejšie. Takže u Ingeborg Bachmannovej máme diagnostikovanú úzkostnú neurózu. Thomas Bernhard mal tuberkulózu, Fritz Thorn mal rakovinu lymfatických húslin a u Karin to, čo som práve Katrin Schmidtovej, to, čo som práve spomínal. Keď má komunikácia slúžiť na produkciu fungujúceho poriadku, potom je prirodzené, že budeme komunikovať týmto smerom, s týmto úmyslom a aj komunikačné prostriedky budeme pozorovať vzhľadom na ich účinnosť, na ich funkčnosť. Zaujímavé to začína byť hlavne vtedy, keď spomínaný poriadok prestáva byť spoľahlivý, keď prestáva poskytovať orientáciu. Formulácia je zrejme, že budeme mať v zábere vzťah individu a prostredia, vzťah kognície a komunikácie v ich predpokladanom štruktúrálnom prepojení. Od roku 1980, teda od roku, kedy vyšla kniha Metafory, ktorými žijeme, Georgia Lakoffa a Marka Johnsona, sa vedci z rôznych odborov odvolávajú na ich kognitívnu teóriu metafory. A robím to aj ja. V každom prípade ide o najexponovanejšiu teóriu metafory v súčasnosti. Dôvod tohto úspechu vidím v pomerne elegantne a presvedčivo opísanom vzťahu kognície a jazyka. Tí autori na jednej strane zdôrazňujú principiálnu metaforickosť jazyka a kognitívnych funkcií a na strane druhej sústredujú svoju pozornosť na kondenzácie konkrétnych jazykových metafor do abstraktných alebo generalizovaných metaforických konceptov, ktoré predstavujú akési stavebné projekty pre vyjadrenie ľudských skúseností. Keď hovoríme o jazykovej konštruovanosti skutočnosti, reflektujeme recipročný vzťah vedomia a komunikácie, respektíve kognície a komunikácie. Faktická operačná uzavretosť týchto dvoch systémov pre nás bude znamenať, že neexistuje žiaden input a žiaden output z vedomia do komunikácie alebo z komunikácie do vedomia. Pointou tohto pozorovania je, že systémy nemožno ovládať v zmysle riadiť ich zvonku operáciami, ktoré nie sú endogénne. Dajú sa nanajvýš perturbovať. Metafory potom predstavujú štruktúrálne prepojenia oboch systémov v konfrontácii s takýmito recipročnými perturbáciami. Metafory zároveň umožňujú konať vďaka tomu, že konanie obmedzujú. Aj keď to na prvé počutie môže znieť trochu paradoxne, alebo aj úplne paradoxne. Úloha, pred ktorou stojíme, je tieto prepojenia identifikovať a opísať ich práve v tomto obmedzujúco, umožňujúcom duchu v systéme príslušných súvislostí. Známy z Viedne pochádzajúci filozof a kritik spoločnosti Ivan Ilič poukazuje vo svojej úžasnej knihe Nemesis der Medizin z roku 1975 na nežiaduce efekty medicíny. Budem krátko citovať. Lekár zasmocňuje jazyka, chorému človeku ukradne všetky zmysluplné slová pre jeho vlastné utrpenie, ktoré sa prostredníctvom lingvistického tajnoskárstva ešte znásobuje. Tento stav je tematizovaný aj v textoch, ktoré sú predmetom našej analýzy. Na rozdiel od Zontagovej budeme zastávať skôr pozíciu, že choroby, rovnako ako ich metafory, disponujú poznávacou funkciou, a síce v analogii s pôvodnou ideou psychosomatiky Georga Grodeka, ktorý bol pionierom psychosomatiky, ktorého aj Sontagová vo svojej eseji menovite uvádza
ale odmieta jeho postoj a kritizuje ho. Ide nám primárne o identifikovanie komunikatívnej funkcie choroby, pričom budeme sledovať, že metaforizácia je jedno z kľúčových momentov reflexie. Tak aj nemecký psychoterapeut Michael Buchholz konštatuje, budem citovať, terapia má slúžiť na nachádzanie pravdy, na vysvietenie temného a priepastného. Koniec citátu, v ktorom vidíme realizáciu tzv. Absolútnej metafory, podľa Blumenberga, pravda je svetlo. A ďalej citujem, psychoterapia bez metafor je nepredstaviteľná. Koniec citátu. No a v tomto zmysle aj Bettina von Jago a Florian Steiga v predslove ich veľmi dôležité knihy Čo vedie literatúru k medicíne konštatujú, že každé umenie disponuje terapeutickými potenciálmi. A túto terapeutickú funkciu umenia vyjadril aj Franz Kafka svojou známou metaforou Kniha je sekera. Jej kniha musí byť sekerou na zamrznuté more v nás. A na toto nadväzuje pozorovanie švajčiarskeho psychosomatika Dieter Becka, že telesné utrpenie je často pokusom ducha o samoliečbu. A túto autoterapeutickú tézu budeme môcť v rôznych realizáciách sledovať a dokladovať v analyzovaných textoch. V súčasnom diskurze o chorobách sa, ako som spomínal, metaforám bežne priznávajú poznávacie a terapeutické vlastnosti. V metaforách sú prítomné aj predstavy, ktoré sa týkajú vzťahu lekára a pacienta. Oboje nám v prípade Bachmannovej korešpondencie s psychiatrami a v prípade jej zápisov snov prístupné. V týchto textoch si môžeme všimnúť, akým spôsobom sa konceptualizujú prvky skutočnosti, ktoré predstavujú krízový moment, ktorý viedol k úzkostnej neuróze. Treba brať do úvahy, že metaforika podlieha do značnej miery komunikačným konvenciám, ale aj, že je zároveň zosúladená s intencionálnymi intervenciami v komunikačnom procese, keď treba terapeut v rozhovore s klientom zámerne použije nejakú pozitívnu metaforu a v metaforickom scenári ju potom rozvíja. Metafora v terapii selektívne zastiera a zároveň odhaľuje elementy príslušných oblastí. Lakoff a Johnson uplatňuje na to pojmy hiding a highlighting. Otázka preto znie, čo zastiera a čo zviditeľňuje metafora. Psychogénne komponenty, ktoré sa verbalizujú prostredníctvom metafor, zviditeľňujú hlavne traumatické skúsenosti a robia ich pochopiteľnými. Tie sa ale bežne zviditeľňujú aj inými spôsobmi. Napríklad majú svoj prejav v somatike, trebárs, v bolestiach. Tieto psychogénne bolesti spĺňajú podľa danej logiky tú istú funkciu ako metafory. Listy a zapisy snov zozbierané vo zväzku Malé oskúro vznikli v čase, kedy Bachmannová písala román Malina, ktorý potom vyšiel v 71. a kedy pracovala na dvoch ďalších románoch, ktoré zostali nedokončené. Prípad Františka a kniha Goldman. Tieto literárne texty, ktoré sa zvykne teda používať súborný názov spôsoby smrti, sú nasiaknuté traumatizujúcou skúsenosťou rozpadu vzťahu medzi rakúskou autorkou a švajčiarskym románopiscom Maxom Frischom. Tento vzťah trval približne 4 roky, od leta 1958 do leta 1962, kedy jej vtedy 51-ročný Frisch oznámil, že má novú partnerku, mladú 23-ročnú študentku Marianne Oehlers. Bachmannová mala vtedy 36 rokov. V jej cykle sa psychické utrpenie mnohokrát stvárňuje v jeho somatickej podobe.
Metaforika choroby je štruktúrálne previazaná s psychosomatikou, ale nie je s ňou štruktúrálne identická, samozrejme. A podľa Georga Grodecka, ako som spomínal, pioniera psychosomatiky, sú informácie sprostredkované symptomatikou klinického obrazu pre pochopenie istej psychickej štruktúry podstatnejšie ako vedome použité pojmy. To, čo je vedomé, klame, píše Grodek. Použitie metafor choroby je okrem toho aj odkaz na to, či človek je schopný seba reflexie a je schopný odhaľovať ukryté alebo vytesnené skúsenosti, alebo či sa seba reflexie skôr vyhýba. V prvom prípade sa stretneme s masívnou produkciou metafor, v druhom prípade prevláda často na prvý pohľad veľmi triezvy, racionálny a až vedecký opis udalostí a stavov. Moje uvažovanie o emóciách, hlavne teda o úzkosti, sa vzťahujem na práce Moniky Schwarz-Friesel, ktorá promovala v odbore kognitívna teória semantiky a ktorá emócie a kogníciu analyzuje vždy paralelne, keďže oboje pôsobí súčasne. Práve tam, kde emócie výrazne ovplyvňujú komunikačný proces, vstupuje do hry metafora, píše Schwarz-Friesel. Pripomeniem iba, že Bachmanovej bola diagnostikovaná úzkostná neuróza. Bachmanová jasne vyjadruje, že sa vyzná v problematike svojej diagnózy, že je s touto diagnózou dokonca spokojná, že je zorientovaná v odbornej literatúre. Vyjadruje, že sa teda celkové vyzná aj tým, že používa lekársku terminológiu. Môžeme sledovať, že neskôr túto racionalitu vymieňa za autentickosť imaginácie. Cirka po lektúre románu Malé oskúro z roku 1964 talianského autora Giuseppe Bertoa. Román, ktorý jej dal odvahu, alebo povedzme vzal zábrany písať o vlastnom utrpení. U Bachmanovej môžeme počítať s metaforickými konceptami, ako ich vypreparoval maďarský anglista, kognitívny lingvista Zoltán Kövečes. Uvediem zo pár. Úzkosť je choroba, úzkosť je nepriateľ, alebo úzkosť je chlad. Predovšetkým sú to ale elementy z oblasti senzomotoriky, ktoré zasahujú do procesu stvárňovania emócií v metaforách. Koncept, ktorý môžeme sledovať u Bachmanovej, je skôr úzkosť ako meravosť, respektíve úzkosť ako nehybnosť. V tomto význame sa používajú metafory so zdrojovou oblasťou geológie. Kontext pôvodu geologickej metafory sa aktualizuje už v Bachmanovej skorej skici, ktorá ale nie je kompletne čitateľná, ale to podstatné obsahuje, hej, citujem. Ja ale som, ako všetky horniny, často v stave magmy. Tedy nie som ničím, ale táto nebezpečná emulzia, ktorá znova môže vykryštalizovať na žulu, ktorá môže zmeniť svoju kryštalickú štruktúru na raz a ostatok je nečitateľný. Ale tu vidíme veľmi pekne kontrastovanie fluidity a tuhosti a toto má hodnotiace konotácie. Úzkosť Bachmanová vyjadruje aj v podobe metafory zasypaných geologických vrstiev. Citujem z Malé oskúro. Mám dojem, že pod tým, ako to predpokladajú geológovia, je nejaká hornina, u ktorej nie je možné sa dostať. Koniec citátu. Práve podľa Kövečesa sa úzkosť, podobne ináč ako smútok, konceptualizujú ako choroba. V liste lekárovi Alexandrovi Hartwichovi a jeho manželke My Bachmanová píše o úzkosti v tomto zmysle ako o chorobe, ktorá už tak hlboko vnikla do tela, že z neho už nevie výjsť von, dá sa len dni a týždne zastierať. Takisto podľa Kövečesa je úzkosť indikovaná aj v koncepte nedostatku tepla. Aj tu môžeme príslušnú metaforu nájsť.
u Bachmannovej. V liste vydavateľovi Siegfriedovi Unzeldovi Bachmannova píše v tomto duchu. Chorý človek nemá nič iné. Je tam primrznutý ako mrazená zelenina. Docestoval do cieľovej stanice. A tu vidíme takisto veľmi peknú kombináciu konceptov meravosti a chladu. Úzkosť je v cykle spôsoby smrti podstatný faktor. Hlavná postava vo fragmente Prípad Františka referuje o úzkosti následovne. Zavrite všetky knihy. Úzkosť sa nedá systematizovať. Úzkosť nie je terminus, nie je pojem. Úzkosti sa nedá diskutovať. Je to prepadnutie, teror, masívny útok na život. Je to gilotína, ku ktorej nás vezú. Vezú nás vo vozíku ku Katovi. Môj manžel ma vraždí. Vraždia ma, zachráňte ma. Koniec citátu. Úzkosťou ovládané ženské postavy tohto cyklu sú vtesnané do úlohy objektu medicínskeho alebo psychologického výskumu. Už samotný názov Prípad Františka to jasne naznačuje. V jej prípade je to jej podstatne starší manžel, známy psychológ, profesor dr. Leopold Jordán, ktorý na nej robí výskumy. Ženská postava v románe Malina zasa svoje utrpenie somatizuje. Prejavuje sa to v poruchách pohybového aparátu, v poruchách zraku, sluchu, trpí ale mutizmom a amnéziou. Úzkosť je v Bachmannovej diele stále prítomný motív a preto je pomerne dobre literárnovedne preskúmaný. Dôležité je, že sa vie o pôvode úzkosti. V románe Marina je to postava otca. V románe Prípad Františka už spomínaný podstatne starší manžel, psychológ Jordán. A tento vzor sa potom opakuje aj v románe Kniha Goldman. Ide o vysoko akútnu úzkosť, ktorú ženské postavy prežívajú ako letiaci chvat. Táto formulácia sa v Bachmannovej listoch objaví celkovo 8 krát. Je táto istá formulácia. Úzkosť ako pojem nezodpovedá Bachmannovej prežívaniu a skoro dochádza k metaforizácii. Budem citovať sekvenciu z Maliny. Pokúšam sa tento nádor vyrezať, vypáliť, nemôžem zostať ležať v tejto kaluži. Koniec citátu. Františka, teda v prípade Františka, hlavná postava, Františkina úzkosť sa prejavuje v podobe bolesti. Bolesti najprv opisuje pojmovo, neskôr začne reflektovať a siaha po metaforách. Ako budeme vidieť, citujem, bolesť, zvláštne slovo, zvláštna vec. Som na púšti, aby som sa zbavila bolesti, ale nedokážem sa ich zbaviť. Zúria v mojej hlave, zúria v mojich dýchacích orgánoch, zúria vo vencovitých tepnách mojho srdca. Je to šialené bolesti. Po niekoľkých hodinách si nájdu znova iné miesto, len aby ma otestovali. Koniec citátu. Ženské postavy sú vo všetkých textoch cyklu spôsoby smrti do veľkej miery paralizované, sú meravé. V románe Malina je paralýza konceptualizovaná ako závislosť, čo je zaujímavo imaginované ako ukrižovanie, teda pribitie na kríž, ktorý predstavuje ale Ivan, teda jej milenec. Paralýza ženských postav súvisí s úplnou absenciou možnosti konať. Tieto postavy sú konzekventne metaforizované ako predmety, ako nástroje, ktoré navyše vykazujú známky nefunkčnosti, alebo sú celkovo nepoužiteľné. Sú mimo prevádzky, ako pokazený výťah. Druhá možnosť vyjadrenia paralýzy sa ponúka opäť prostredníctvom overenej geologickej metafory. Profesor Jordán vo fragmente Prípad Františka je postava s paralizujúcimi účinkami a je pripodobňovaný fosílii. Aj tu je ženská postava inštrumentom, ktorý v dôsledku defektu nie je použiteľný. Profesor Jordán ju vníma ako pokazený registračný prístroj. Jedine, čo profesor Jordán robí,
je, že klasifikuje a analyzuje. Nie je schopný vnímať človeka, keď sa vymýka hraniciam, ktoré mu sám, on sám stanovil. A Františka sa nechá klasifikovať a nechá sa analyzovať. A pod vplyvom slavného manžela profesora sa aj ona mení na fosíliu, aj ona začína instrumentalizovať podľa dôverného vzoru. Svojho milovaného brata, od ktorého očakáva pomoc, metaforicky použije ako ventilačný kyslíkový prístroj. A samozrejme, očakávaná pomoc sa preto nedostavuje. Vyrozprávanie ochorenia je spravidla, ako som povedal, metaforický proces, ktorý je fundovaný ale v autoreferenčnom kruhu komunikačného procesu. Znamená to, že rozprávač je zároveň recipient, že pacient je zároveň terapeut. Thomas Bernhard, rakúsky spisovateľ, píše vo svojom autobiografickom zväzku Pivnica nasledovne. Rozprávam jazykom, ktorému rozumiem iba ja sám, nikto iný. Ako každý rozumie iba svojmu vlastnému jazyku. A tí, ktorí si myslia, že rozumejú druhým, sú hlupáci alebo šarlatáni. Koniec citátu. Cieľ narácie teda nie je mimo tohto komunikačného procesu, ale v ňom samom, teda jednoznačne v zmysle Bernhardovej úvahy o procese spomínania vo zväzku chlad, v ktorom sú spomienky metaforizované ako balík, ktorého adresátom je ten, kto tento balík zviazal. Citujem. Všetko zabalené, napevno zviazané som znova postupne rozbalil, potom som všetko znova zabalil a zviazal. Ale tento napevno zviazaný balík som tam nemohol len tak nechať ležať, musel som ho znova vziať so sebou, nosím ho so sebou dodnes a z času na čas rozbalím, otvorím ho, aby som ho v zápätí opäť zabalil a zviazal. Konec citátu. Lekárka Monika Kulhage sa vedecky zaoberala Bernhardovou spisbou a explicitne ju pomenúva ako autopatografiu. Pevnou súčasťou Bernhardovej autopatografie je neútostná a takmer obsesívna kritika lekárov a ich nekompetentnosti, ako aj kritika zdravotníckych zariadení. Tieto sú prezentované výrazne metaforicky. Nemocnica je prevádzka na výrobu smrti, stroj na ničenie ľudí, stroj produkujúci zlo a pohromu. Je to pekelná diera, trestnica, izolačná väzba i mlyn na nešťastie. Polská medicína sa v očiach rozprávača javí vôbec ako nedobytná pevnosť, pretože na nej nie je nič humánne. Bernhardová kritika lekárskych vied sa motivicky a analogicky posúva aj smerom k iným reštriktívnym systémom, ako sú napríklad školské zariadenia a ich súčasti, teda vyučovanie, učitelia, učebná látka a podobne. Tento systém Bernhard označuje ako chorý, nákazlivý, vyučovanie sa metaforizuje ako zverák, mlyn či patologický stav. Učebná látka ako odporne zapáchajúci odpad v smetníku dejín. Škola je znázorňovaná ako zmrzačujúci stroj, ústav na ničenie ducha, ako centrum rozkladu ľudskej prirodzenosti, ako choroba, stroj na tríznenie, dokonca ako vrah, alebo popravisko, alebo fabrika na hlúposť. Metafora choroby postihuje aj ďalšie oblasti, vyslovene ťaživých a traumatizujúcich životných situácií, skúseností a stavov. Primárne sa to týka nacizmu a katolicizmu a ich prisluhovačov, duchovných a mníšky. Nacizmus je preto nákazlivá choroba, katolicizmus opäť nákazlivá choroba alebo duševná choroba. Mníšky sú opisované ako exaktne fungujúce stroje
na druhej strane tohto reštriktívneho mocenského aparátu, ku ktorému teda patrí aj lekárstvo, alebo aj školstvo, stoja pacienti v úplnej závislosti ako marionety. Svoj vlastný patologický stav Bernhard vníma ale aj v zmysle romantického chápania choroby. Nemeckí romantici považovali priestory patológie za oprávnený predmet estetického stvárnenia alebo za miesto filozofických reflexí. Menovite to Bernhard robí v duchu Novalisa. A vo zväzku Dých nájdeme jeden príznačný výrok. Citujem. Z času na čas sú takéto choroby potrebné, aby sme prišli na myšlienky, na ktoré by sme bez takýchto chorôb neprišli. No aj v poviedke Wittgensteinov Synovec sa choroba metaforizuje ako zdroj bytia, či ako umenie. V konečnom dôsledku sú to u Bernharda ale pľúca, ktoré sú zasiahnuté chorobou a tento pre hudobne nadaného a hudobne vzdelaného Bernharda, tak dôležitý orgán, je metaforizovaný príslušne ako hudobný nástroj. Na jednom mieste tento obraz rozvíja v metaforickom scenárii. Ide o scénu vykašliavania hlienu na účely bakteriologickej analýzy. Citujem. Tým, že mi moji spolupacienti ukázali, ako sa pľúca dráždia, ako by už po dlhé roky hrali na týchto nástrojoch, na ich pľúcach, hrali na nich ako na strunových nástrojoch s nenapodobiteľnou virtuozitou. Ja som mohol na mojich pľúcach škobať a brnkať, koľko som len chcel. Koniec citátu. Motív pľúcneho ochorenia sa tiahne ako červená niť celým Bernhardovým dielom a neexistuje žiaden text, v ktorom nie je reč o strachu z udusenia. Na súvislosti okolo strachu z udusenia poukazoval aj psychosomatik Viktor von Weizsäcker, teda z tej druhej generácie, a pozoruje, že strach z udusenia sa dá prekonať vedomým rytmickým dýchaním, teda monotónnym opakovaním toho istého, ako píše Weizsäcker. A už spomínaná lekárka Monika Kohlhage práve v tomto bode u Bernharda identifikuje autoterapeutickú motiváciu písania. Uvádza, citujem, možné je, že písanie samotné malo pre Bernharda terapeutický účinok a prostredníctvom repetitívneho spracovania vlastnej problematiky je úmyselne alebo neúmyselne získal rastúci odstup. Koniec citátu. Takéto repetitívne spracovanie vlastnej problematiky vidíme aj u švajčiarskeho autora Fritza Zorna. Už spomínaný Thomas Anz pozoruje, citujem, Mars je morálny manifest. Jeho retorika amplifikuje formu permanentných opakovaní stále rovnakých argumentov a formulácií. Koniec citátu. Príbeh je celkom jednoduchý. 30-ročný učiteľ sa pre ťažkú neurózu podrobuje psychoterapii a počas nej mu diagnostikujú rakovinu lymfatických uzlín, pričom autor konštruuje nasledovnú súvislosť. Rakovina je somatická forma neurózy. To je text na obálke. Aj psychosomatika vidí súvislosti medzi rakovinou a melanchóliou. Zorn sa k tomuto názoru jednoznačne prikláňa. Susan Sontag, ktorej už niekoľkokrát spomínaná esej vyšla v rovnakom roku ako Zornov text, argumentuje iným smerom. Citujem. Podľa mytológie rakoviny túto chorobu spôsobuje všeobecne dlhotrvajúce potláčanie emócií. Skôršie väčšmi optimistickej forme tejto fantázie to boli potlačené city sexuálneho druhu. Dnes si predstavujeme, že rakovinu spôsobuje potláčanie násilnických pohnutok. Hnev je vášňou, ktorá je podľa mnohých rakovinotvorná, keď nie je možné ju kanalizovať. Koniec citátu. Sontagová kriticky reaguje
aj na učenie psychosomatika Wilhelma Reicha. Reich v rakovine vidí chorobu, ktorá sa dá pripísať na vrúb potláčania vášni a prejaví sa u ľudí, ktorí, citujem, sú sexuálne utláčaní, majú zábrany, sú nespontánni a nie sú schopní prejaviť svoj hnev. A Zorn, teda aj jeho meno znamená ináč hnev, podľa všetkého predstavuje tento typus karcinomatózus, avšak treba aj vedieť, že hypotéza karcinomatóznej osobnosti sa zatiaľ empiricky nepotvrdila, čo viedlo k jej zavrhnutiu v diskurze lekárskych vied. Zornov Mars sa žánrovo dá vnímať ako etiologická autopatografia. Ide o dokumentáciu pôvodu vlastnej choroby. Reflexie tohto druhu sú popredkávané mnohými implikáciami. Jednou z podstatných, ale na ktorej sa Zorn opakovane vzťahuje, popísal už švajčiarsky právnik Peter Noll vo svojom známom dokumente Diktáty o zomieraní a smrti následovne. Kto prejaví slabosť, prizná sa ku svojej chorobe a spoločnosť ho zavrhne. Zorn vzťahuje svoj patologický stav na seba, na svoje neschopnosti, ale v rovnakej miere aj na sociálny systém, na prostredie, z ktorého vyrástol. Všeobecne poníma rakovinu v analogii k sociálnym systémom a v tomto zmysle aj známy švajčiarsky autor Adolf Muschk, ktorého Zorn poprosil o vydanie tohto manuskriptu, zhodnotenia vydanie, vo svojom predslove k Zornovej knihe pozoruje následovné. Rakovina je asociálny proces. Infikuje vlastný systém anarchiou. Rakovina je rozsudok nad spoločnosťou. Koniec citátu. Vidíme, že Adolf Muschk kompletne prebral postoj Fritza Zorna, jeho argumentáciu a jeho obrazy. Fakt, že za touto chorobou, s touto zhubnou chorobou sa skrýva viac, že má nevlastné pozadie, teda že má v podstate emergentný charakter, vyjadruje Zorn uzuvalnými metaforami. Píše, rakovina je iba posledný dielik v dlhej reťazi, alebo je vrchol ľadovca. To, čo sa skrýva pod hladinou, je vplyv sociálneho prostredia, primárne stelesneného v postavách rodičov. Citujem. Každý nový nádor, ktorý sa vytláča ako koncentrovaná výduť na mojom hladkom tele, sa mi z hlbín psychosomatického pôvodu vynára ako ošklivá a diabolsky znetvorená tvár mojich démonických rodičov. Koniec citátu. Svojich rodičov vníma ale aj ako cudzie telesa, ktoré sa zahniezdili v jeho vnútri a zvnútra ho požierajú. Jasne to vyjadruje metaforou, moji rodičia sú mojou rakovinou. Rodičov charakterizuje ako maligné cudzie teleso vo svojom organizme a vo svojej psychike. Citujem. V mojej duši bujnie cudzie teleso mojich rodičov. Dedičstvo mojich rodičov je vo mne ako obrovský rakovinový nádor. Koniec citátu. Zorn zachytáva celý rozsah choroby svojho sveta. Jeho svet je nesubstančný, nepravý, predstieraný. Je to domček z karát, je to dom zo skla, je nereálny, skurilný, je divadlom plným iracionálnych represálií, ktoré vyjadruje veľmi pointovane. Mešťacký svet zakazuje slnku, aby vyšlo. V analogii k tomuto procesu zúčtovania s rodičmi a sociálnym prostredím, Zorn analogizuje svoju vlastnú skúsenosť choroby so skúsenosťou Boha. Píše, Boh ma udiera zhubnou a smrtonosnou chorobou, ale na druhej strane on sám je takisto organizmus, v ktorom ja som rakovinovou bunkou. Som karcinom Boha. Koniec citátu.
Zaujímavý je fakt, že existencia knihy Mars je efektom Zornovej psychoterapie, pričom ona sama nie je v knihe tematizovaná, ani metaforizovaná nie je. Témou je reflexia vlastného ja autora. Zorn svoje ja označuje ako vec v studenom priestore, ako neznámu kreatúru, ako netvora a príšeru, ako strašiaka. Autor sa vo svojom diele pohybuje v relatívne tradičnej metaforike rakoviny, ktorá je prítomná už v kanonizovaných biblických textoch. V druhom liste Timotejovi opisuje Paulus kacierských odporcov a ich konanie následovne. A ich reč sa bude šíriť ako rakovina. Slovenský katolícky ekumenický preklad latinského verša sú totožné, líšia sa však od nemeckého prekladu v jednom podstatnom aspekte. A to práve posunie metafory šírenie sa v slovenčine k metafore ožierania v nemeckom jazyku. Tá Zornova rakovina je preto patrične požierajúca. Ďalší znak istej konvenčnosti, ak to tak smiem nazvať, vidím v používaní vojenskej metaforiky. Lekárka Jutta Kleiba sa venovala spravodajstvu o rakovine a zistila, že žurnalistika používa tri druhy lexiky rakoviny. To vojenská, emocionálna a lekárska. Metaforicky používaná vojenská terminológia je výrazne zastúpená aj u Zorna, ktorého posledná výpoveď znie, citujem, vyhlasujem, že sa nachádzam v stave totálnej vojny. Tejto pointe predchádza celý rad podobných metaforických vyjadrení v duchu vojenskej lexiky. Znova citujem, ešte som nezvíťazil, ale ani neprehral. A čo je najdôležitejšie, ešte som nekapituloval. Alebo nezvládol som to, nastala porážka, vojna je prehratá. Ale kto sú moji nepriatelia? Nakoniec by som chcel sa pristaviť pri románe Katrin Schmidtovej Nezomrieš, o ktorom som už povedal, z čoho pochádza. Autorka teda v roku 2002 utrpela ukrvácanie do mozgu, upadla do kómy. Príčinou bola ruptúra intrakraniálnej vakovitej aneurizmy a v jej dôsledku dochádza k ukrvácavej cievnej mozgovej príhode. Po operácii nasledoval zdlhavý proces terapii a rehabilitácii. Schmidtová sa na jednom autorskom čítaní zmienila, že týmto románom sa snažila dostať sa von z bahniska nemoty. K tomu treba povedať, autorka trpela afáziou, trpela amnéziou a bola na pravej strane ochrnutá. Protagonistka románu Helena sa preberá z narkózy a jej prvé vnemy sú, že nedokáže ovládať svoje telo a rozprávať vie iba v duchu. Pripadá je to, citujem, ako keby stavebný plán verbálneho prejavu pred tým, ako sa má transformovať do podoby hovorenej reči, sa premenil na rozvaliny. Konec citátu. To je pekne zrealizovaná štrukturalistická predstava jazyka. Celý príbeh sa točí okolo problematiky straty koherentnosti sveta, a síce straty schopnosti v jazyku modelovať svet skoršie poznanej jeho komplexnosti, ktorá sa v dôsledku ruptúry aneurizmy roztrieštila na márne kúsky. Pritom hlavnú úlohu zohráva individuálna pamäť, tu hovoríme o epizodickej pamäti, v ktorej sa ukladajú udalosti a vzťahy v ich časovej postupnosti. Jej izolované prvky, teda prvky epizodickej pamäte, je nutné krok po kroku kontextualizovať, čo výsledok by malo byť
niečo ako poznanie, alebo niečo ako seba poznanie. Protagonistka je v situácii, kedy sa jej nedarí izolované elementy pospájať s tým, o čom by si mohla byť aspoň trochu istá. Roman rozpráva úplne pokojne o tom, ako človek zrazu ničomu nerozumie. Nedokáže sa artikulovať, nedokáže žiadnym spôsobom prejaviť svoju vôľu či svoje potreby. Obraznosť, teda pokúsim sa vypreparovať a zviditeľniť štruktúru metafor v tomto románe. Obraznosť sa na ploche textu vzťahuje tematicky hlavne na ruptúru aneurizmy a jej patofyziologické okolnosti. Ojedinele sa objavujú aj metafory vzťahujúce sa na medziľudské vzťahy, lásku, priateľstvo, veľmi marginálne na historické udalosti z obdobia krátko pred touto príhodou. Teda máme tu udalosti z roku 2001 a 2002. Spomenuté sú Twins a spomenuté sú záplavy v Drážďanoch v roku 2002. Patofyziologický profil aneurizmálneho krvácania determinuje metaforiku hlavne na strane cieľových domén. Tu sa nám čítá prvá spoľahlivá systematika, ktorá kopíruje štruktúru chorobného stavu, teda symptomatiku, etiológiu, patofyziológiu, ako je liečbu. A na tomto podklade si môžeme všimnúť, že najväčšmi zastúpené sú nasledovné cieľové oblasti, teda kvantitatívne v zostupnom poradí. Máme tu spomienky, strata pamäte, minulosť, potom klaster, vnímanie, myšlienky, myslenie, porozumenie, poznanie, potom ďalší klaster emócií, hlavne strach, neistota, hnev. Potom nasledujú lekárske nástroje, lekársky personál. Vidíme, že nie je metaforizované lekárstvo ako také, ale len isté časti, ktoré protagonistku bezprostredne a telesne sa jej dotýkajú. A potom samozrejme ruptúra aneurizmy, ako aj sebareflexia, sebauvedomovanie. Pomienky sú v súvislosti so symptomatikou choroby metaforizované ako útržky, ako úlomky, čiastočky. Niekedy sa vynorí kúsok spomienky, protagonistka nie je schopná tento kúsok uchopiť a vložiť ho do nejakej súvislosti, vyabsorbovať z neho nejakú semantiku. Pokúša sa preto imaginovať povraz, na ktorý by si tieto spomienky pozavesovala. Strata súvislosti je metaforizovaná v tomto duchu aj veľmi pekným spôsobom pomocou obrazu hudby, teda súvisu tónov, rytmu, melódie a harmonie. To, čo dokáže vnímať, sú len jednotlivé tóny, ale tie nedokáže vnímať ako hudbu, ako súvislosť. Silne zastúpené sú aj metafory straty pamäte a s tým úzko súvisiaca oblasť minulosti. Strata pamäte je metaforizovaná ako temnota, tmavá jama, ako diera, tmavý súd, pokon alebo dutá guľa. Indikáciou straty pamäte sa koniec koncov otvára metaforická štruktúra celého románu. Protagonistku chce v nemocnici navštíviť jej dôverná kamarátka Inga, hneď na začiatku, ktorá je už vyzvaná vstúpiť do miestnosti, ale hneď za dverami padá do hlbokej temnej jamy. Alebo medzi básňami, ktoré Helena písala v minulosti a Helena v súčasnej situácii zýva temná jama. Metafora temnej jamy sa pravidelne objavuje na celej ploche románu. Neskôr sa Helena snaží systematicky spomínať a čo sa spontánne a izolovane vynára, vyťahuje z tmavého suda, kde to doteraz hnilo. Táto hniloba, ten hnilobný stav evokuje absenciu štruktúry. To máte to porovnanie štrukturalistické, čo majú spoločné, alebo čím sa odlišuje kvet
od kopy hnoja. Hej. Nie tým, že kvet voní a kopec hnoja smrdí, ale kvet má štruktúru a kopec hnoja nemá štruktúru. Hej. Iný typ metaforiky, ale v podstate rovnako indikujúci izolovanosť a uzavretosť, je metafora gule, dutej gule, v ktorej sa pacientka nachádza, pričom ale cíti, ako z nej vyrastajú výhonky a úponky, ktoré túto sklenenú gulu rozrušujú zvnútra. V súvislosti s pamäťou a minulosťou ďalej stojí oblasť myslenia, myšlienok, poznania a porozumenia. Celá táto cieľová oblasť je metaforizovaná na pozadí fluidnosti, bezkosti alebo viskozity, takisto na pozadí úteku. Teda etymologicky to súvisí s tečením, hej, útek ako tečenie. Takisto máme túto etymologickú súvislosť aj v nemčine, hej, medzi slovesami fließen a fliehen, tiecť a utekať. A takisto na pozadí nepravidelného opakujúceho sa pohybu, ako je povievanie, čo opäť indikuje prúdenie, teda fluiditu. To, čo Helena myslí, sa kolíše alebo sa vznáša ako na hladine vody. Myslenie je ako pohyb vo viskóznej hmote. Tento obraz nachádzame aj v sekvencii, kde sa Helena snaží zvnútra do svojich, teda zvnútra, zo zadných priestorov lebky cez optické nervy do svojich očí vliať niečo ako poznanie. Musí pritom myslieť na vyfukovanie vajec. Poznanie potom jednoducho vyšplechne ako žltok zmiešaný s bielkom. To je ako niečo difúzne. Aj tento obraz indikuje stratu štruktúry, teda stratu akýchkoľvek distinkcií. A aj v nemi, podobne ako spomienky, predstavujú izolované prvky. Nie je to skutočne vnímanie v súvislostiach, ale iba kopa izolovaných osôb alebo predmetov. Tak aj úsmev človeka, ako keby nepatril k tomuto usmievajúcemu sa človeku, je vnímaný izolovane, je akoby upevnený medzi lícnymi kostiami ako medzi dvoma žrďami. A tento obraz sa opakuje v knihe ešte raz. Druhýkrát je úsmev uviazaný lankom cez dierky v ústnych kútikoch a potom previazaný okolo hlavy. Veľkú plochu v štruktúre metafor zaberajú metafory emócií. Hlavne sú to teda spomínané emócie úzkosť, neistota, hnev. Ja by som chcel spomenúť len neistotu, lebo tá je metaforizovaná veľmi kreatívne, ale takisto v duchu fluidnosti. Sú to čerstvo vyliahnuté hady, ktoré Helene maličkými jazyčkami lížu po predlaktí. Teda neistota je konceptualizovaná podobne ako myšlienky, alebo ako myslenie. Ako je z metaforologických výskumov medicínskeho diskurzu známe, používa sa v ňom disproporčne veľa metafor z kontextu vojenstva. Takúto metaforiku nájdeme aj u Schmidtovej. Z oblasti vojenského diskurzu pochádza metaforizácia svoriek, uzatvárajúcich operačnú ranu, ako protitankové zátarasy. U nej musela byť lebka otvorená na cca 15 cm. Alebo lekársky personál sa pohybuje ako vojenský oddiel. Medicínske náradie je metaforizované ako instrumentárium na ovládanie človeka na diaľku. Počiarkuje to technizáciu a instrumentalizáciu a takisto dehumanizáciu odboru medicíny v zmysle lekárskych vied, teda tendenciu, ktorá mala hlavnú konjunktúru v druhej polovici 19. storočia, od ktorej sa odvíja aj uvažovanie Susan Sontagovej v eseji Choroba ako metafora. A na záver by som chcel poukázať ešte na metaforickosť v sebereflexii.
Tu sa používa metaforika pasívneho predmetu. Podobne sme mali už u Bachmanovej. Je tu jedna zaujímavá scéna, metaforická, o produkcii vysúšených kociek alebo kvadrátov z ľudských tiel, z ktorých sa stavajú múry alebo ktoré jednoducho vystavujú v teréne. Vypovednú hodnotu má aj metaforická sekvencia, kde sa Helena vidí ako vypriahnutý voz, ktorý bez koní nedokáže nájsť svoj smer. A ani len kolesa sa nedokážu dohodnúť na jednotnom smere. Pokiaľ by to bol len vypriahnutý voz, tak by sa charakterizovala ako defunkcionalizovaný inštrument. Ale keďže ani kolesa sa nevedia dohodnúť na jednotnom smere, táto metafora indikuje kompletný zánik vlastnej štruktúry a súčasne aj funkcie. Na tomto mieste by som rád skončil moju prednášku bez záveru a by som sa chcel všetkým, ktorí ma počúvali, poďakovať za vašu láskavú pozornosť a môžeme prejsť trebárs do diskusie.